Otvor stránku Bitgetu a v pravom hornom rohu prejdi na ikonku peňaženky. V menu budeš vidieť možnosť depozitu. Budeš mať na výber vložiť krypto alebo fiat. Ak chceš vkladať peniaze z banky, tak zvolíš funkciu fiat. Teraz si môžeš vybrať menu a spôsob depozitu. Pri SEPA platbe je dôležité dať do poznámky meno alebo úit užívateľa, aby k tebe vedeli depozit s ľahkosťou priradiť. Väčšinou prostriedky prídu do niekoľkých minút, no stane sa, že to môže potrvať 1 až 3 dni. Záleží to od banky. Ak chceš vložiť krypto, vyberieš si coin, ktorý chceš vložiť. Vyberieš sieť a bude ti zobrazená tvoja depozit adresa. Potom len skopíruješ svoju adresu a prilepíš ju do burzy, z ktorej prostriedky posielaš.